Vážení obyvatelia, milí a vzácni hostia, rodáci, Pravňania. Vítajte na otvorení pamätnej izby, izby spomienok. Je to prvé z podujatí osláv 900 rokov od prvej písomnej zmienky o obci Slovenské Pravno. Keď ma pani starostka pred nejakým časom oslovila, aby som bola nápomocná pri príprave týchto veľkých a významných osláv vašej obce, priznám sa, že som Slovenské Pravno ani veľmi nepoznala. Po tých niekoľkých mesiacoch, ktoré pravidelne navštevujem Slovenské Pravno, vidno veľký kus práce. Tí, ktorí ešte neboli dnu, budú môcť vidieť expozíciu zo zbierok vás, milí občania, obyvatelia, expozíciu zo zbierok a z vašich spomienok. Dovoľte, aby som aj ja vás srdečne privítala. Popriala nám dobrý priebeh celých oslav, aby sme ich zvládli rozumne, s dobrým počasím, aby nám to všetko dobre dopadlo. A teraz vás srdečne pozývam, nech sa páči, na výstavu, ktorú sme pripravili v príležitosti 900. výročia oslav našej obce. Nech sa páči. Dobrú noc, Anička, zavri sa.